Vítam vás všetkých u nového dielu zo Skyrimu. Je tu Papo. A ty. Presne tak. A ne. Tú robu... Fuck you. Tú robu som si dal dole, lebo to je také... Nepáči sa mi to. A ne, buzeránska roba. Áno, presne. No, mod, ktorý robil rozmazané písma. Nie rozmazané, také tie svetlé, také tie biele z písma. Keď som dal nakáda Escape. Bolo také viac biele. Tak to robí, jak som hovoril, ten mod na grafiku. Depth of Field to robí. Teraz som si ho vypol, deletom sa to vypína, ak máte ten istý mod. A pridal som si nejaké nové mody, napríklad na hranice mody a také tie blbosti. To, keď tak si dáme potom, si to povieme, aké máme ešte update modov, spravíme aj to. Lebo ja som to celé vymazal vlastne ten Skyrim a začal som dávať odznova mody. Nie teraz, ale ešte predtým, hej. Preto taky nová postava vypadá tak, jak vypadá. No. Nicméně sme teďka u toho rozhodnutí, v ktorého si vybereme. Nikto nič nenapísal, takže je to na mne. Ralofe, let's go. No z lajku jako moc toho nevyčíteme, že ano? No z lajku to nevyčítaš, no to je pravda. Mešec! Lol, to je nejaký veľký mes. What the fuck? Není? To je na peniaze. Koľko tam má? Dobre! Čo som spravil? Obral si ho. Jak jeho? Ja som obral vozík. Hups. Jo, tu máš ten potion. Jeden, áno. Uži si ho, kámo. Pome. Ťahaj. To som nechcel. Ah, teraz niečo keca, wow. On inak nemá žiaden text, teda dubbing. Ideš? Ideš, dobre, super. Tak jo. Kam dneska pôjdeme? V Helgene sme už boli. Byli? Hej. Jo, vlastne to je to rozbitý miesto po tom drakovi. No. A hlavnú misiu moc nechcem robiť, to skôr tak nakoniec, vieš ako. No, môžeme zatím takhle. Tak vybereš, kam pôjdeme. No. Vybereš nejaké miesto a tam pôjdeme skúsiť pozrieť, jo? Dobre, no. A bude to. Tak jo. To je diamant? Diamant? Ne. To je, neviem, možno striebro alebo také dačo. Striebro modrý? Ja neviem, je to možné. Máme noc. Jo, jo, jo. Myslím, že už to môžeme zistiť, že jo. Ja sme tam byli. No. By the way. Jo, dobre, ťahaj. By the way, čo som chcel. Budeme natáčať po obede, takže keď tam budú strihy, nevšímajte si, niekto sem behol, alebo tu boli proste zvuky, že sa niečím trieskalo a tak. Takže to si keď tak nevšímajte tie strihy, jo. Musíme sa nájsť. Stačí? Nebyl si spíš živý náhodou? Aj. A mám niečo? Víno, to mi naprd víno. Nemáme to? To! Nemáme ten tulec na vodu, či čo to je za one? Jojojojojoj. Asi niečo. Asi ne, no. Počkaj, jedno všechno. Počkaj, už tam bylo nahodné. Že jo? No, tady je to. Tak ja si to... Nejde to pridať. Aj takto nemám vodu. No nevadí. Ty bež teda, ja nechcem ísť s tebou, kamo. Lebo ja sa s ním mám vrátiť sem, jasné. No, ale ja by šla dolu za tým jelenem dole. Odstraň. Tu, hej? Áno. Do Falkrytu. Mhm. To mesto. OK. Dobre, tak poďme tam. Ty si bež po svojich. Ty ideš za tým modrým, že? Vlastne za tým. Áno, za tým modrým. Počkáme na svetlo? Asi áno, pretože tady táhle tma... Alebo máme torčku. Máš? Lajkom, že či by to bylo zaujímavé? Ale aspoň niečo, i keď je to nič moc. Dobre, no tak hlavne dávať pozor na vlky. Alebo si založíme campfire. To ešte nevideli chlapci. No. Ja by si... Jo. Dobre. Daj mi toto. Tak, teraz to je pod čím? Tohleto? Áno. Yes. Build campfire. Build campfire. Chceme realistické. Tak, dáme si ho semo. Víš, co sa mi na tom trochu nelíbí, že čo? Proste ti to dá hneď ty šutry. Aha, jasné, tuto, hej. No, a tak to je jedno. Tak moc realistická to není. Teraz chcem drevo. Chceme... Deadwood. To je klasické drevo, alebo radšej konaríky. Dáme si toto ešte. Tak jo, 30 minút.
Ja viem, že toho nesiem veľa, nestresuj. A teraz tam ešte toto. Tak. Dúfam, že budeme mať... Dobre. Na zapálenie JUS. Nie, nechcem žiaden tutoriál, už to poznám. Tak jo, tu máme. Ah, toto si nevšímajte, z toho si môžeme potom vyrobiť niečo. Tuto, klasika, hej. Tu je, že... Čím to zapáliť? Že no, stávať teda oheň, build. Build fire. A tu je, že pridať palivo. Tak pridáme konaríky, jo. Klasika. Teraz musíme konaríky. Pridať... Čo? Čo sú konaríky? Konarík? Ja neviem, ako... Áno, vetvičky. Teraz musíme pridať tinder. Niečo, čo sa dobre zapáli. Neviem, ak by som to povedal. Nedopne mi to. Tak proste pridáme... Sebe. Jaké sebe? Vud, či čo? Hoď sa tam ty budeš hovoriť. Tak pridáme bavlník. Ešte, že to je preložené. No a teraz máme na výber, jak ho zapálime. Buď použijeme ohnivú magiu, alebo šutre o seba. Iskra, klasika. Použijeme ohnivú magiu. No. Ha. Yes. Dobre. No a teď k tomu môžeš sednúť. Teraz chcem toto spraviť. Chvíľku budeme pozerať na oblohu. Pekný lebo mesiť. Chcem, aby sa mi zapol jeden mod. Čo je meno Frostfall. Že nám bude chlad a také blbosti. To je úžasný proste anglický text a proste dáš ako česky potvrdiť. No. No, tak ten oheň je teda nic moc, no. Z toho by jednou byla zima. Jasné, no. A teraz máme už konečne Frostfall. Tu by malo byť niečo v magii ohľadom Frostfallu. Toto nie, tu je to options. S tým sa teraz nebudem to radšej za kamerou. Dobre. No, 48 minút ešte máme. Jasné, je to. Prečo si vyšliekol? Ja nie. Tamto asi bolo niečo. Aha. What the fuck? Menší buk. Si asi řekl, že mu je dosť teplo na to, aby si toto, ne? Prečo to... Jasné. Dobre, a tu máme Deadwood. Ale jo. Doplniť palivo. Ešte, ja sa chcem toho zbaviť, takže nech to len horí. No teď už je tomu sa dá říkať ten oheň. Aha, môžeme si upiec, nice. To sa mi páči. Dobre, tak všetko, ježiš, ja to musím klikať ako chuj. Co by mňa zajímalo, kolik ti to doplní, aha, nie, když to je o tom, o pečení. Teďka to tady obnovuje 5, 10, jasné, tak, hej, tak jestli je to třeba dvakrát víc. No, netuším. Ale vieš, čo sa mi nepáči, že to musím klikať ako chuj. No dobre, tak toto už je aspoň rýchlejšie. OK, tak jo. Sit, sadni si, kámo. Wow, what the fuck. Dobre, super, teraz to fungovalo. Tak jo, a tak to môžeme kempiť v podstate, no. To by Dark Souls ve Skyrimu. No, určite Dark Souls. Bonfire. Teraz si ukážeme, to si tak ešte predstavujeme aspoň aj ten mod pri hre, no. Mne sa to celkom páči toto, síce to, niekomu môže prísť. Také, jak by som to povedal, zdlhavé, že wasteš time, čas na tomto. Ale mne sa to do Skyrimu teda páči celkom, že musíš trošku aj prežívať ako keby. Teraz sú tu, to nechcem, skilly. No zobrazte sa. Tak jo. Ešte jedna, dobre. Toto sú skilly. To je niečo, keď idete do perkov, lenže oni to vymysleli takto. A teraz je, keď slačím toto, tak tu mi napíše, že čo je čo. Čo dáva. Jasné, že o 7 sekúnd rýchlejšie zapalíš oheň, alebo také. Áno, oheň ja zo... Tých šutru, no. No. Dobre, potom tu je takto a ešte tu je jeden skill. Skillset. A teda čo takéto. To je, myslím, že... Jo, to je také viac na ochranu. Čo tak pozerám. Také viac defenzívne. Možno by sme si toto mohli radšej práve ako dávať. To uvidím ešte. Dobre, vypni to.
pod tými muškami sa to tu ovláda. Tými svetluškami respektíve. A... Kolik je hodin? V Skyrime je 11. Nic moc, jako obloha, ten měsíc jako už zalehl mrakama. No počkať, tak to dáme, budeme čakať. Budeme asi hladný a hlavně smedný, čo? Mm-hmm. To je na prd celkom, tyjo. No, už jsme. Čo tam běhalo vzadu? Sme... Nevím, něco tam běhalo, to je jedno. Aha, jo. Wow, to vyzerá pekně. No. Ty kokso. Jsme extrémně, jsme extrémně smední. Víš, co jsi chtěl do tohoto dílu? Čo? Ten quick save. No, ten quick save. Krucifix! Ty jsi si strál fakt 11 kozího síra? Ne, já jsem ho mal celý. Aha, a dal jsem si prostě kusok, tak jakože, chápeš. No nič, napijeme se tohto. A jabko. Prosím tě, ale zase jako... A furt jsem smedný, to je na prd. Dobre, nevadí, pomeň. Tak musíš najít řeku a prostě naplnit tý... No však musím. Ale musíme tu rieku najít. A hin tam někdo je? No, možno není, ale vidím tu one, prostě campfire. Tak vždycky tam někdo bývá. No, zvyčajně. Pojde na něho so sekerou. No, jasně. Ježiš, já to mám vlastně po číslami, tak, 1-2. Super. Někdo lol. Dobré. No, chcem. Nechaj si. No tak tohle by bylo načtení docela dlost. No právě bylo. O, skoro. Nie, naspäť. Super. Dobré, papo. Ale nič moc, OK. Tu si můžeme něco vyrobit, nezájem. Jabko si vezmem, bramboru si vezmem. Tam je. Jsem říkala, že tady budou. A tak jsou to banditi. Zhor tě zmrdí. To je super skill tuto. Haha! Upečený bandita. Ale bandit, jsem vás zasměl, protože taky nemáš skoro HPčka. No, ale já jsem to prežil, že oni jsou mrtví. A já se doliečím. Takže pohoda, podle mě. Tak, super. Dobre, ideme ich odčarovať. Šípy berem, síce sú to železné, takže na prd, ale nevadí. Berem. Dobre, ale ešte tu bol jeden, že jo, to je tento? Jo. No, nice, ďalšia, super. A vezmeme im toto jedlo? No určite. No len zase ja budem mať plno blbosti, vieš, v podstate, ako keby. Ale tak ako musíš si uvedomiť, že jedlo potrebuješ. Však, jasné, hej. Tak ti zajíci nebyl běhat pod nos, aby si je sežral. Já si myslím, že hej. No. A i keby, tak jich nezabijem, že jo. Alebo oni vydržia viac jak ľudia. A nehovorím radšej o vlkoch, lebo to je hnus. To jsou tvoje verní kámoši, co? Vlci? No jasné, velmi verní. Zmrdí. Takže nějaký baráček je tu. Aha. Že by? Voda, nice. Nice, můžeme se napiť. A tu je aha, oni. Koreň. Nevím, jak se volá. Nirnský. On zpívá. Nie, zpívá, ale taký zvuk vydává, vieš? Tak už to zpívá. Kde to je? Tuto to je. Super. A teraz to bude v jedle? Jo, tu je to. No, to je celkom... Well hydrated, daj si ještě jednu. Dobre. Ale to je celkom ťažké, tyjo. To sa mi nepáči. Je to voda, že jo, co chceš. No však jasné. Dole máš váček takový. Ha! Toto sú značky Thief Guild, zlodejskej guildy. Oni to označujú. Ja neviem, aké teraz majú značky, hej. Ale toto nakad môže znamenať, že to nemá zmysel donútra liest, vieš? Že tam nič nedostaneš. Môže by to naštívilo Alessa? Je to možné. Ti, kteří asi neví, o čem mluvím, tak je to jedna postav, s kterou jsme si tady vymysleli prostě. Tak. A která byla na výběr. Daj mi ovládání, já chcem zjistit. Zkus najít F. Vidíš to takhle. Rychle uložení F5. Super. Takhle můžeme jako si prostě dodělávat ten šikovný. Ten příběh. Sorry. No. What the?
To se tak hned zničí, OK. Jo, až to strašně moc rychle, jako mi přijde. Na ní nie. Jemně musíš. No. Nemalo to být? No lol. Kde to teraz bolo takto? To si robíš prdel. Ale to dobré. Je tak, když... F9. Moc som ich minul. What? Je to tady zautočilo. No a ty jasné, a teraz tam budem... safe locknutý a teraz ma bude furt zabíjať, že jo? Už to vidím. No jasné, ja nemám že nič spraviť. Pojebaný krab ma dá na dve rany. Tef. Pipke. Dobre. Načís. Daj mi tam. To je na prd, to sme vonku vybehli, no nevadí. Tak aspoň sme si teda ukázali. Fail. Kempenie. Žiaden fail. A ty sa daj bližšie k tomu mikrofonu, lebo ťa z nebude počuť. Žiaden fail. Kempenie a ideme teda na ten dom. Prichod to tam prebehneme, jo? A no, nie, to sme... Nice, to sme tu, super. Dobre, takže v tej vode boli nejakí zmrdi. Na intých už prcám. Tam sa nebudem zazondiť. To si keď tak spravím pak ja sám. Hop, hop, koľko máme života? Asi fúku, ne? No, tiež si myslím. Aha, niekto tu beží. Banditi, ne? Či? Hej! Zmrdí. Ha? Že by to kecali najprv s Hintým sa dá kecať? Oj. No, chcel som si s vami pokecať, no tak nič zmrdí, čus. Dobre. Ideme teda pri ten domček. Tá stamina ma zabije ma to. Fakt, že jo. On musel prísť z toho rybníka, vieš? Mhm. Aspoň si to teda myslím, ale tak, že by bol tak silný Hinto. To mi príde celkom... Asi se proste inspirovali Falloutem, ne? No, asi. No už po mne niečo ide, no jasne, tu je ten zmrt. Jak je pekne upečený, vidíš to, nemusíš si ani kupovať krába. Uvarený kráb. Nice. Ja bych si řekla, že je upečený, ale tak dobře, každej to bereme iné. Aj, aj. A je to. Kde je tam podbos? To je v rúznych, ne? Áno. A teraz je to v jedle, ne? Jo. Dobre, well hydrated, stačí. Dobre, tak to ideme otvoriť, no. Borová hláska, okej. Okay. Daj mi rajče, super. Tak jo, F5. Rýchle ukladanie, super. A bolo to nejak takto. Zostáva to? Zasa, že jo. Fuck my life. Ale to sa mi nikdy nedalo na Skyrime, že sa to tak rýchlo zničí. Ja si myslím, že ty to strašne držíš dlho, proste... Nedržím to až tak moc dlho, ja proste to ťuknem ako keby. No to ale ťuknutí, dostali sme level. Lockpick. Teda 3 minúty. Lockpicking sme dostali na level. No, bez mal. Mi řekni, co to je za zlodej, když tam nechají žrádlo. Hello? To je celkom silný. Je to psanec, jaký bandit. Tak ešte, že si to měl uložený, no. Wow. A myslím dobre. Si, že si asi našiel prostě... A dostali sme level. Dostali sme level, ja som počul, jak mi naskočil level, chápeš? Jsi jednička, ale furt. Rýchle F5. Daj mi štít, daj mi štít, daj mi štít, daj mi štít. Cisársky štít. Dobre. Dobre, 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 no po tej zmrde. What the fuck? Ja myslím, že sme moc pod levelo. Aha, ja že som mŕtvý. Až teraz som mŕtvý. Ja si myslela, že si třeba vezmeš oheň a proste štít. No aj tak to môžem spraviť. Tak počkať. Plameny. Fuck.
A tak. Dobré. No. Čus. Toto nie. Vieš ako to je také, nejdeš proste podľa questov, podľa vajiny, vieš ako? Mhm. Warning. Aha, jasné. Now he's dead. Mhm. Super. No a my budeme taky, jestli okamžitě nevypadneme. Rychlo. Nemáš ma. Ta sekera je pekná. To je drajecká sekera, myslím, že sa to volá draj, neviem. Abo drajdická, niečo také. Že? No. Dobre. Tak budeme pokračovať niekde semo. Tu sa vrátim. Tu sa určite vrátim. Raz. Keď budem, level 100, tak sa tam vrátim a pôjdem ho zrektiť na ranu. Mhm. Pekné mostíky. To sú tie hranice, čo som hovoril. No, zrejme sa im to moc nelíbí. Prosím ťa, môžeš ho trafiť? Dobre, to sú vynikajúce fejly. To asi potom môžeme aspoň po 10 ako dílech proste udelať díl Best Fails in Skyrim. No, asi tak. Ty vole. Alebo jak se nehraje Skyrim. Dáme si dva plamene a ideme na ňo. No to je rýchlovka. Dobre. Toto sa mi páčilo. You begin to warm up, že ma to zohrieva, chápeš? No tak ako... On horí a mňa to zohrieva, to sa mi páči. Ty máš... Toto už nechcem. Šip so železným hrotom sú strašne na prd, ale tak furt lepšie ako nič, že jo? Lepší jak drátem do oka. Jak sa říká. Pekný. What the fuck? To bola nejaká pasčica. Jo. To bola pasta. Dobre. Tak poďme ďalej. No, myslím si, že oni by ju ani tak nezaktivovali, když po tobě hneď stříleli. Mhm. Tak jo. Falkrit a ďal to, jasné. Kapím to. Dobre, super. Som zvedavý, čo nás bude čakať vo Falkrite. Úplne hovno bez tak. No ja dúfam, že nejaké questy konečne. Čo to, jo, ja som myslela, že tu tam chodí tady tohle, že nejaká stažina či co. Lol. Tak ako ono sa to dosť akože misí tady s tou cestou. Falkrit. Hello? Dobre, nenič, toto schovám. Pekne to ale vyzerá. Veľmi pekne. No. Trošku sa možno čekala víc, no. Aha. Hello. Dobre. Pozrieme, čo je tu, ne? Ale tam budú mať pre nás nejaký questík. Ja aspoň teda v to dúfam. Dúfam v to. Ale pochybujem, lebo toto je... Tu si pamätám, že je nejaký quest, ale teraz asi ničo. Aha, tu ste hore. A ja vás hľadám. Dobre, máme tu medovinu. OK. Dobre. To sa mi páči. Tak super, máme už robiť quest nejakej vedlejší. Čože? Čítam, že už máme nejaký vedlejší menší questík. Jo, no konečne akože. Ale teraz, čo to je zač? Asi si ho najprv musím dať, čo? No, asi ano. Koli? No. Vedlejší a teď. Tohle... Tak. Ukáž to. Ideme na to? Skúsime? No, ja bych to skúsil. OK. Když už si to vzal, tak ako nebudeš to tam jeden, tak... Pro nej zaničí. Toto odstraníme a ideme tam. Shut up. Pusti ma.
Asi se si zalíbil, tak mě nechce pustit, no. No, on ví, že umrem. Mm-hmm. Tak ma tam nechce pustit, chápeš? No, ale toto asi do dalšího dílu, do tohto dílu nestihneme, čo? Třeba jo, kdo ví. Nevím, jak jsme. Ukáž mi čas a uvidí se. Já jsem ani nezapla. No, tak to dáme a potom se ukončí díl a hotovo. Dobrá, teda. Tak jo. Nastane se, no, prostě. Nemůžu taky furt myslet na všechno. Idem dobré? Idem dobré, super, ale to nějak daleko, tyjo. Uha. Dáme pozor hlavně na vlky, medvědy. No, na vlko, no od medvěďovi mi ani nehovor, ten mi dá hned díkačko. No, proto musíš ale mít tu něco je. A pěkně ho usmažit za život. Ale tu něco máme. A v strom v strede toho. To je rozvaliny u cesty, oh yeah. Sprigan. Pěkný. Wow. Má lepší magii jak ty, čověče. No, on má něco jak já, ale je to jiné, je to také jac nature. No my si myslíš, že se takovým... Fuck my life. Že se takovýmhle budeme vyhýbat. O, já budem se mu vyhýbat. Já jsem se mal vyliečit, len jsem z panikary a nevěděl jsem, či se liečit, ty vole. Dobré, tak si tam a já bych to mal furt ukladat, jak tak pozerám, keď někam idem. No to idem. Ano. Aspoň tak len vždy. Já jsem, není na to zvyknutý, víš. Do jedné ruky heal, do druhé oheň a můžeme jít na to. Škoda, a má na hneď prdeli. No tak to už je potom tvůj problém. No však proto je. Proto si nastavíš pěkně na mana potion a bude. Co si pamatuju? Na štvorku. Máš to? Tak jo. No vidíš to, anebo prostě máš tady elixir. Hotovo. Co se s tím budeme srát? No. A to má zajímá, že čo tam je. On se s tebou totiž nesere. Kde to bylo? Tuto tak kde ne? Jí no tam? Asi jenom. Možná už to ani nenajdeme. No, to no, bylo na to, bylo... vidím to už. Super! Rozvaliny po ceste, či pri ceste, či čo to bolo. Hello, rozvaliny. Kde je ten zmrt? Dole. Vyjde ven? Či ne? Vidíte. Ale ty jeho, ne, co? Mrde. Jo, hitl se. No. Kde je? Už to tady nemá, že tě vidí. On tam není. Aha, dostává. Jo, dole je. Už ho taky vidím. Dobre, to je fight. Tomu se říká nečestný fight teda. Ale už nemám manu. No tak to je pěkně v prdelke. Počkej, ty jsi nevzal tu na tu manu? No. Ježišmarja, ty jsi mag. A nevezmi si na manu. To vůbec nevadí, dám si štít. Alebo vidíš, lukom. Keď ho tam nevidím. Já ty povím, že je tu. Jo. Hýbe se. Kde je? Oni mají takovou regeneraci, víš? Super. Že on se prvýkrát... Takže dřív než uděláme quest, tak ještě se budeme srát s tímhle blbečkem, který mu teďka rajíkačko. Na ranu. Dobré, tak to je fakt bullshit. No to v podstatě na ranu nebylo. Nedal na ranu. No dával ti ten... Ne, to dával na ranu. Dobře. Nebo mi nedával nič. Hm? Ty vole, tak toto bude pěkně fail deal. Potřebujeme levely. Hm. Tak v tom případě by si měl asi nejdřív začít s těma hlavníma questama a nabrat nějaké ty extra. Asi máš pravdu, a takže... A pak až si tady vybírat, kam budeme moc chodit. Tak rovno jdeme semo najprv, tam si pokecáme. Protože takhle jako pak ty videa budou stát za hodno, jestli budeš umírat furt při každých 5 metrech. No právě. A nikoho nebaví furt vidět. Nevadí. Toto. Pokud to není však Dark Souls, že jo? A tak Dark Souls, Dark Souls. Tak, viděla jsem dráka. Nice. Čau. Dobré, pojdeme najprv po tejto. Po hlavnej. Kde je? Kdo je jako? Kde si? No ta tu je, s kým si mám pokecať. Hello?
I'd be glad to help you. But you didn't answer my question. How do you know him? A dragon? In Helgen? It can't be. Although... Moc na nás neutočil teda. Jak může vědět, že jak vypadáš jako, že když jsi viděl draka? To je. A co mají proti drakovi? Když si jenom letí, opustí oheň, trošku někoho zabije, sežere třeba. Třeba, hej. Tak to jo. Dobre, pojme. Je to jenom živý. Ne, tu budú vlci. O čo máš oheň? Tu budú... traja vlci? Čak, ako by to mělo byť v pohode, ne? Hm? By to mohlo byť v pohode. Nebude to ale v pohode. Môže kniho helpa. Chceš nejaký rýchlej kámo? On je nerýchly, on je mega rýchly. Kam jde? What the fuck? Cirkusovej vlk, no. No, sere na mňa, bazerant. No on si to obíha, jako, takže si dávej pozor a ti nejde na to, ale myslím. Prdel. To či... Dobre, A už sú dvaja, what the fuck? Čau, sú za tebou, takže jako v pohľadu. Čau, smrdí. Zase nemám staminu, ja to. Ach, radšej nič. Dobre, tak ideme do White Runu. Bolo sa do White Run. Čo? Bielý prúsmik, hotovo. Keď tam mám češtinu, bude to po česky. Máš to anglicko-česky, takže to bude anglicko-česky. Tak, to bude anglicko-česky. Takže to bude White prúsmik. Dobre. Si zabila. Jo, my sme vlastne tu už minule boli a toho Gianta zabili, okej. No nie, konkrétne mi. No ty som ho nezabil. Hovorím, ale boli to tí zmrdí tu na... Okidoki. Zas sme hladní. Ale iba trochu. To nevadí. Dobre. Ideš nejak pomalu? No však idem, ale stamina sa mi načítava. Ty nás môžeš niekam hodiť, že jo? Jo. No super. Ale to nechcem. Zatiaľ. Tak to není super. Pucí konia. No tak to je hrnus teda. Potkať tohle v noci, tak sa asi lekne. Oranžová je, že to ty oči. They wanted me to prove my worth. So they threw me up against a young whelp of a lad, hardly old enough to grow his first chin hair. I guess they thought a woman wasn't strong enough to hurt him. I didn't mean for him to die. Why would I want that? I just lost him. The heat of the battle is the fire that forges the strongest blade. That and a true Nord never misses a chance to test her worth. And why not? 100 gold says I knock your hide to the ground. Ne, to nebudem radšej robiť. To čo je ho? What the fuck? Ty si kdo? Ja, že mi niečo dá. Prečo sa mi smejete? Zmrdí. Kajit. To je spíš hippie Kajit. Dobre, keď je to po anglicky, to ma nezema. Predáva tu niekto niečo? Dobre, takto nič. Ideme proste hint tam. Predsa na vás, keď mi nikto nechce dať žiadnu úlohu. Škoda. Uvidíme, jak funguje jeden mod. Open Cities, Skyrim. By tu nemala byť žiadna brana a loading. A proste rovno behnem dnu. Tak dúfam, že to tak je. No, no, vyzerá, že to tak je. Super. Sa mi páči. Wow. Hotovo.
Dobré, toto sa mi páči. Ti lidi fakt museli být asi dlouho na slunku. Dobré. Železnú dýku hovorila? Nevím, bylo to anglicky, nestačila jsem si. Železná dýka. Tu máš. Hej. No. Jasné, klasika. To je podstatě taký tutoriál. Mm-hmm. To tak vyzerá. Nemáš železný... Máš železný? Nemám požadované talenty. Super. Nice. Dobre, ukáž mi, čo môžeš. Ja ti chcem predať. Tu železnú dýku si nechaj. Teraz, toto si vezmi, toto si vezmi, toto, toto, to mi nechaj. Dobre. Zatiaľ to tak asi stačí. Alebo, niečo vyrobíme. Krom železnej dýky asi nemáš celé jako takhle. Ono nám to aspoň vylepší... Smithing, myslím. Cooking pot. A vieš čo, daj sem. A daj ďalší. Ale to na neviem, či bude vylepšovať smithing, tyjo. Ja dúfam, že jo. A teď nemôžem predať krucifix. Som moc pripočítal, co? I keď mohol som aj predať tú železnú dyku, ale nájde si niekoho, komu môžem predať aj tú druhú blbosť a hotovo. Ja si to vôbec bude. No, ja dúfam, že áno. To je drsňák, hej. To si robíš srandu. Drsný kraj, drsní lidé. No, no to máš toho, pravdu. Krom toho kluka. A okrem mňa. No to taky. Dobre, tak to bola inak drsná, hej. No nič, pôjdeme sem hore, klasika. Do White Draniku. Tak budeme chvíľku robiť ten ony. Dohaj, co to tam máš fakt za ten mod? To fakt sú tak černí? Však oni vypadali inak. Zdá sa, že áno. No nebo ty si si nanegroval. Je to možné, mám rád čiernych, čo ti poviem. Buffy, co černých máš rád, že? No, tiež ako. No, daj drž žubu. Si pamatuj, jak ty si hrál normálne Skyrim. A ja som sa s ňou preháňal, ne, naháňal. No, zabil si mu im daj tohoto blbečka. Tohto? No. On sa nedá zabiť. Jakože napadnúť proste. Jaj. Tak som to myslel. Toto je po anglicky? No. Ale česky, toto je češke. Češkovské. Tak. Je to česky proste. Češkovské. Česky. Českovské. Říkáš, že to není maďarské rovnou, že jo? No, vidíš. Tomu bys rozuměl. Asi ano. No, jsme hladní. Můžete dokecat a pomeň na to. Jo? Ne. Dobré. Co ti dal? On mi dal ocelovú zbroj. Mhm, super. Ty sa nehneš. Bože. Ach, bože. Ale je lepšia, dobre. Toto si vezmite niekto. Á, vyzerá asi aj lepšie. Ale tu si dneska ukončíme diel. Lebo ty poviem, že už je to dosť. A v ďalšom dieli si pôjdeme zabiť nášho prvého draka. No, to se docela těším, jako.
prvého draka s nimi, To keďže bude pôjdeme... moje poprvé. No, keďže pôjdeme tú dejovú linku, tak musíme zabiť teraz draka. A dozvieme sa, že sme Dragonborn. Jo? Dobre. Dobre. Tak jo, dúfam, že sa vám tento fail diel páčil. Zase ďalším. Od ďalšieho dielu to už pôjde lepšie. Mhm, uvidíme. Ja si myslím, že áno. Uvidíme, no. Najdeš ďalšieho vlka, si šprdeli. No, to je tiež pravda, uvidíme. Tak dúfam, že sa vám tento diel páčil. Nezabudnite zanechať like a po prípade dať odber, ak ste tu noví a furt sa pozeráte. Uvidíme sa pri ďalšom dieli. No, majte sa. To je vždycky tak rýchly ukončení. Ja viem. Majte sa. Ahojte.